tak, akože si zvolíte preukázať osobitné služby našej jasnosti a svetosvatej nášho kráľovstva, ani nezamýšľajte krv na znak vernosti. Po prečítaní tejto listiny všetkých zverbovaných žoldnierov následne žiadame túto vernosť potvrdiť na znamenie aj konečnou prísahu na bojovú zástavu mesta Košice. Dané pod našou veľkou pečaťou na našom rade v Budíne v stredu na sviatku.